Tak, ja vás zdravím pri dnešnej hre, ktorú mi zaslal opäť opičak SVK a podarila sa mu. Krásna hra s baťakom, tak si budeme pozrieť. Oproti ma sú 2 metka, u nás sú 2 metka, tak 3 metka. 2 metka, 1 light, takže by to malo byť akože viac menej lepšie pre našu stranu, čo sa týka mediek. Tak uvidíme, čo náš hrdina dneska vymyslí. Písal mi, vraj by to mala byť pekná hra, na začiatku trošku stresy, ale že veľmi pekná hra, tak aj výsledkovo, tak sa idem pozrieť na to. Týmto mu ďakujem za zaslanie replaya. Je to môj taký dosť stály prispievateľ videí, takže tak. Spotol tu na Metko a Kramvagna, jak idú hore na mid a ďalší tank 113, Hevinka. Zatiaľ už strieľa, bohužiaľ to teda neprešla, neviem prečo, čo je trošku škoda. Ja by som mohol počkať, ale tu má ďalší tank. Tu má ďalší tank, takže musí byť opatrný. Prebíja si celý zásobník, čo chápem, aby bol ready a pripravený. No. Tak som vedavý, na aký cieľ sa momentálne sústredí, ale aby som si asi aj ja tie heavinky trošku povšímal. To bola domierená rana, ale neviem prečo neprešla, bohužiaľ Lakirana, toto už prešla, to bol killshot pekný. A opäť prebíjame. Tu dostal ranu, bohužiaľ toho Sharfutura, som si ho všimol. Ja si ho samozrejme všimol, tak dostal od neho ranu. Klasicky sa ospotneme. Toto je hráč, ktorý vie, čo v tej hre sa deje a vie, čo má urobiť, aby bolo dobre. Takže tak sa ho spotol. No, teraz môže ísť po ňom. Tu mu trošku ukazuje. Škoda, že to neprešlo. Škoda, že to Baťak nemá také silné, nemá silnú penetráciu, to mohla prejsť, ale škoda. Nevadí. Ešte máme 2 rany v klipe. A oni viac ako na 3. Oni viac ako na 3, takže musíme to dať pacha. Tu dala krásne hečko. Tuším, to bolo hečko, nie som si istý. A tu ho už má krásne na killshot. Takže nebol na 2 rany, na 3 rany, ale na 2. Ale v pohode. Moja chyba. No. Jeden otravný článok v hre je už dolu. A my sa môžeme sústrediť na tie heavinky. Máme nabité akurát, takže poďme na to. Je tu krán do boku, čo je easy. Áno, prebíjame. Tá pekná rana, ale ešte sme mu nehali trošku a on nás dinga, našťastie nás dinga. Ako vidíte, vykapali mu celý tým, už sú len 2, on a jedna Hevina. Tá Hevina na chvíľku skape tiež. A tu máme toho Kramvagna, tak poď. Killshot pekný. Tak, bohužiaľ dostal. Mohol to byť aj bez toho. Tu dávame tomu tej 1-3. A ideš sám proti 3. No a aby to vyhral, musí si maknúť. To znamená, je tam ešte jeden light. Metko proste a toho sa musíme zbaviť ako prvého, podľa môjho názoru. Pekná rana. Musíme sa trošku oslobodiť od iných tankov, aby sme fantili iba s ním, to je jasné, ináč by sme nemali šancu. Tak to bol mal šťastie obrovské. Tu dostávame, škoda. Tu dostávame, ale potrebujem si ho vymlátiť. Toto škoda, že neprešlo. Tu by sa nasekli. A znova sme dostali. Toto je nepríjemná situácia, veľmi nepríjemná. Nemáme naboje, musíme sa hýbať. Toto mohlo skončiť veľmi zle. Teda ešte môže, samozrejme. Nabíjame si. To, že kepujú, to je ich chyba. Mali nás ich hantiče, tí traja možno vyhrali. Ešte neviem, aký je výsledok, samozrejme. Neviem, či vyhral, či nevyhral. Dívam to sa mi prvýkrát. No a poď. Dostal znova, a už je na hit. No, ale sme si ho vyriešili. Teraz už nesmieme dostať ani do nás, ani jednu. To je dôležité. Teraz sme spotnutí, musíme sa ho spotnúť. Poďme. No a ideme to hrať asi cez spot, podľa mňa, pretože my ich spotneme, oni nás už horšie. Tak poďme na to. Spotol si už ten tančík. Ideme asi na to do krovia, jasné, do krovia. Tak. 1-3 je slepý tank, ten vôbec nevie, kde sme.
Toto škoda, že mal tu v tejto hre mal hodne smoly, toto malo prejsť podľa mňa. Keď si vyrieši tú 1-3, už potom z toho Heavinko to bude mať trošičku ľahšie, ale musí si riešiť na po jednom tanku si to musí riešiť. Samozrejme mení pozíciu, čo je výborná stratégia a taktika na tú 1-8-3. Tu je Heavinka, tam máme jej. Ale už svieti, musí dávať bacha. Už svieti, musí dávať bacha. Oni sú spolu, čo je ich chyba samozrejme, ale tak oni to asi nevedia. Oni kepujú teraz už dvaja, čo je dosť nepríjemné, musíme sa o nich trošku postarať. Zase meníme pozičku. Blinker doprava, ideme doľava. Toto milujem. Toto milujem, keď toto urobí hráč, ktorý proste vie, čo má robiť. Oni budú čakať teraz z opačnej strany. My si to krásne čaká, či je spotnutý, ale není. Poď mi. Musíme ísť strana, to je jasné. Hantí ho tá Hevina, ale hantí ho špatným smerom samozrejme. Ale on to nevie. Krásne, a teraz killshot, poď. Vyšlo to, nádherne to vyšlo. Prebijeme z tých kúde. A dobre je, že nevedia, kde sa nachádza. Nevedia to. Proste to nevedia. Čo je strašná výhoda Baťaka, keď prežije, tak má strašnú výhodu v tomto, že no toto by som sa už ja bál urobiť, ísť po ňom. Toto by som sa ja už bál. No. Ale je málo času a musí byť trošku proaktívny, aby mohol mať výhru. To je asi jasné. Kepovať už nepôjde. Objavil ho, ale už aj svietime. Teraz čo budeme robiť? Vybiť ránu? On ho dingne! Tak toto bolo veľké šťastie naše. Tu dal pás, on si ho dingol, chápte to? No proste dingol, nesmie sa nenamovať podľa mňa. Výborne, tuto si ho ukrútime, ako my potrebujeme, super, úplne super, potrebujeme dať iba jednu ranu aj náš. No, toto je nepríjemná vec, nepríjemná. Dal to! Má lepšie reakcie, výborne. Toto dal, dobrá hra, veľmi dobrá hra, veľmi pekná hra, aj výsledkovo, aj príbehom. Poťahal to, jak najlepšie vedel. Fakt to dobre poťahal. 7300, skoro 400 damage je wow. Čo tu máme? Poďme sa na to pozrieť, čo tu máme. Máme tu Spartiana, máme tu Veľká raž, to je jasné, máme tu Kolobánová medaila, jasné, Emečko musí byť. Máme tu Polová medaila za 6 kg a máme tu Válečníka, to je jasné. A ešte aj obrancu. Super. Prašulky pekne zarobené. No a suma sumarum, ako ten tým jeho nerobil ale vôbec nič. Až na tohoto standarda, ale on proste poťahal. Zabil si 6 tankov, skoro všetky zabil, takže a tie XP sú nádherné, Ďakujem opäť Opičiakovi SVK za poslanie replaya. Ďakujem za vašu podporu. Hoďte tam like, hoďte tam odber a majte sa pekne pri ďalšom replay. Čaute.